si to fotí. A tata. Natáčaš? Hej. Keď píšeme maminke, s tým napíšeš. Dajte to na YouTube. Čo, maminke? Čo keď to ukážeme maminke? Prečo? Jo. A potom celé dáš? No, celý čas. Chudinka. Čo tam je? Pero. Ešte ďalej. Pero? A nemyslím, že ten osťahovák tam vyzerá tak milšie. No. Spievaj. Čo? Spievaj. Ale si to už. Ne. Ide mi z toho niečo? Ne. Včera. To bude boleť. Ne, tak to nerob. Ani Bože. Crazy.